Ahojte, ja som Ďuri a toto je Bitcoin Sféra. V dnešnom videu sa chcem pozrieť na to, ako nám Bitcoin môže zásadne zmeniť pohľad na konzumný spôsob života. Začnem smutnou štatistikou, ktorá ukazuje, že väčšina obyvateľov Slovenska nemá prehľad o svojich finančných prostriedkoch a výdavkov. A 40% ľudí žije z výplaty do výplaty, pričom iba 16% obyvateľov krajiny má finančnú rezervu vo výške 6-mesačných platov. Našiel som štatistiku zadlženosti slovenských a českých domácností. Na tomto grafe vidno, že slovenské domácnosti sú pomerne viac zadlžené než české. Tieto štatistiky nie sú ojedinelé a nevzťahujú sa len na náš európsky región. Napríklad v Spojených štátoch priemerná rodina si nemôže dovoliť náklady na úrovni $400 v núdzovom prípade a ľudia siahajú po svojich kreditných kartách. Zoberme si teraz inú perspektívu, a to zadlženosti jednotlivých krajín voči HDP. Vidíme, že zadlženosť je celosvetový fenomén a dlhy krajín stále narastajú. Na tomto obrázku môžeme vidieť globálny prehľad zadlženosti krajín a ich ekonomik voči hrubému domácemu produktu. Dlh krajiny nemusí byť problematický do istej úrovne, no z histórie vieme, že veľa krajín na to doplatilo, jednoducho výkon ich ekonomiky nezvládol mieru zadlženia krajiny. Poďme si pozrieť ešte jednu zaujímavú štatistiku. Na tejto stránke môžete vidieť v reálnom čase, ako rýchlo narastá americký štátny dlh. Skúsil som to stopnúť len pre zaujímavosť a kým dopozeráte toto video, dlh narastie približne o $30 miliónov. Čiže ako sme mohli vidieť, svetová ekonomika v niektorých aspektoch funguje na základe princípu dlhu, ale nadmerná spotreba a zadlženosť môžu viesť k vážnym problémom, začínajúc na úrovni jednotlivcov, prechádzajúc cez spoločnosti a štáty. S dlhom veľmi úzko súvisí alebo je prepojený konzum. Náš ekonomický rast v trhovej ekonomike je do značnej miery závislý od spotreby domácnosti a konzumu. Dnes sa chcem hlavne zamerať na konzumizmus, ktorý môžeme definovať ako túžbu a vášeň po konzumácii tovarov a služieb nad rámec základných potrieb pre prežitie. Ľudia všeobecne aj v mojom okolí majú veľký problém udržať spotrebu na uzde. Samozrejme je nesprávne to zovšeobecňovať, nechcem do toho spadnúť, no celkom určite si všímam isté rozdiely medzi ľuďmi, ktorí rozumejú Bitcoinu a uvedomujú si, čo je to Bitcoin, a medzi tými, ktorí rozmýšľajú v takých tých mantineloch klasických štátnych peňazí. Skúsim byť viac osobný a povedať pár príkladov aj z môjho života, približiť to, ako môže Bitcoin zmeniť pohľad na spotrebu. Na začiatku roku 2019 sme potrebovali s manželkou nové auto, narodilo sa nám tretie dieťa. Po prepočte na Bitcoiny stálo v tej dobe toto auto približne 8 Bitcoinov. Keď som to prepočítal, moje náklady na príležitosť, po anglicky opportunity cost, sú dnes okolo 300 000 eur. Ak by som teda namiesto toho nového auta kúpil Bitcoin. Čiže málo kto tuší, že mám auto za 300 000 eur. Samozrejme je to veľmi zjednodušený pohľad, príklad, ktorý som použil len ako ilustráciu. V tom čase som ešte Bitcoin nevlastnil, objavil som ho pár týždňov neskôr. Auto sme veľmi potrebovali, nie je úplne správne sa pozerať na to takouto optikou. Toto rozhodnutie už nezmením, no za tých 5 rokov od kúpy auta som, dá sa povedať, že prehodnotil veľa vecí. Prehodnotil som svoj prístup ku konzumu a spotrebe. Rozhodol by som sa teraz inak s veľkou pravdepodobnosťou, áno, prehodnotil by som cenu auta, možno značku, zvažoval by som možno skôr ojazdené auto ako nové, poprípade nejaký dlhodobý prenájom. Za 300 000 eur si môžete prenajať naozaj niečo výnimočné. Jednoducho moje vnímanie spotreby sa odtedy zásadne zmenilo, pretože som prestal rozmýšľať v tých klasických štátnych peniazoch, ktoré strácajú hodnotu, ale v Bitcoine, ktorý veľmi dobre funguje ako uchovávateľ hodnoty a sporiaci nástroj. V praxi to v podstate vyzerá tak, že veľmi dobre si začínate uvedomovať a zvažovať, či konkrétnu vec vo svojom živote potrebujete. Samozrejme je absurdné ísť na hranu, nič si nekúpiť a nedopriať. Všetci poznáme tento obrázok, ktorý je často používaný na priblíženie toho, ako žijú bitcoinery. Nie je to také dramatické, no vystihuje ideu a podstatu pochopenia, nazvem to, skutočných peňazí, tvrdých peňazí. Ako hovorí Kicom z Bitcoinového kanálu, peníze nejsou všechno, ja sa s tým stotožňujem, je úplne v poriadku dopriať si, kúpiť si veci, ktoré výrazne zvýšia kvalitu vášho života.
ale napríklad lepšie bývanie, spoľahlivejšie auto, vzdelanie, čas strávený s rodinou, o tom vôbec nehovorím. Ja by som sa chcel sústrediť viac na problém toho nadmerného konzumu, ktorý nás bohužiaľ všade obklopuje. Ak mám byť úprimný k sebe, ak mám byť úprimný k vám, nadmerný konzum sa vyskytoval aj v mojom živote. Pracoval som v klasickom nadnárodnom korporáte, kde sme sa všetci vrátane mňa bavili o tom, kto má aké auto, koľko stálo, kto si kúpil nový iPhone, telefón. Neviem prečo doteraz si pamätám debatu o umývačke riadu, ktorú si kúpil jeden kolega a bola strašne drahá, pretože po dokončení programu vedela automaticky otvoriť dvierka. Debaty o kosačkách, hodinkách, dovolenkách. Bol som toho súčasťou a pripadalo mi to úplne normálne. Teraz ako bitcoiner to vnímam inak, pripadá mi to zbytočné, bezvýznamné, nepodstatné, aj z toho dôvodu, že sme sa bavili o materiálnych veciach, ktoré nás nerobia šťastnými. Práve naopak. Mal som možnosť sa úprimne porozprávať s mnohými ľuďmi a jednoducho väčšina z nich nie je šťastná v práci. Častokrát sme unavení, vyhorení a nevieme z toho výjsť von, napriek tomu, že sme nadštandardne ohodnotení. Ako keby sme sa dostávali, alebo ako keby sme sa stávali otrokmi neúprosného cyklu pôžičiek, výdavkov, nadmerného konzumu. A tak som to vnímal, že našim ventilom z tej frustrácie bola spotreba a konzum. Dostávali sme sa do toho začarovaného kruhu, nazvem to krysieho závodu, z ktorého je len veľmi ťažko sa vymaniť. Dostávame sa častokrát do situácie, že my nevlastníme veci, veci začínajú vlastniť nás. Veľmi sa mi páči citát od Davida Ramseyho, mnohí ste ho pravdepodobne počuli. Kupujeme veci, ktoré nepotrebujeme za peniaze, ktoré nemáme, aby sme urobili dojem na ľudí, ktorých nemáme radi. Ale nie je to beznádejné. Napríklad ja som si na sebe začal všímať zmenu pár mesiacov potom, ako som sa začal zaujímať o Bitcoin a som si istý, že väčšina z vás to má veľmi podobne. Začínajú sa vám pomaly otvárať oči, začnete sa pýtať, čo sú to peniaze, ako fungujú peniaze, prečo máme infláciu, prečo je z roka na rok všetko drahšie, prečo sa v systéme len tak môžu objaviť peniaze. Tento prístup k systému a peniazom sa vám začne naozaj veľmi meniť a začne to byť celkom viditeľné aj v prípade, ak začnete fungovať a rozmýšľať v bitcoine a nie v eurách alebo v dolároch. Jednoducho povedané, že vašou účtovou jednotkou sa stane Bitcoin. Nemusí to byť až také radikálne, že máte všetko v Bitcoine, tam nie som ani ja, no čo mne napríklad veľmi pomáha je prepočítať si ten plánovaný výdavok do Bitcoinu na Satoshi. Napríklad ja mám také nastavenie, že jeden Satoshi je pre mňa ekvivalentom hodnoty $1, napríklad povedzme jednej zmrzliny. Viem, ešte nie sme tam, no veľmi sa mi páči prístup rozmýšľať trochu inak a je to podľa mňa doslova nutnosť zamýšľať sa nad peniazmi iným spôsobom, pretože štátne peniaze k nám nie sú úprimné. Sú pod kontrolou štátu a vybraných jednotlivcov, je to obrovská moc sústredená do rúk vybraných ľudí a z histórie vieme, že takáto koncentrovaná moc bola a vždy bude zneužitá. To zneužitie môžeme vidieť už dnes, ako sa nám peniaze riedia, ako sa všetko stáva nedostupným, ako všetko zdražuje a ako peniaze strácajú kúpnu silu. Keď sa ešte vrátim k tomu konzumu, pretože to súvisí aj s tým, čo som pred chvíľou hovoril, treba si uvedomiť, že niekedy ako keby k tej nadmernej spotrebe sme podvedome nútení, ak nefungujú peniaze a rýchlo strácajú hodnotu. Máme tendenciu uvažovať v zmysle, radšej si kúpme nejakú vec, auto, spotrebiť čokoľvek, lebo o pár mesiacov až rokov to bude oveľa drahšie. Takéto správanie spotrebiteľov je celkom určite prítomné v krajinách s vysokou infláciou, hyperinfláciou, kde štátne peniaze ľudia doslova utekajú utratiť ten istý deň, pretože vedia, že zajtra budú ceny tovarov a služieb oveľa vyššie. No a niekedy mám pocit, že takéto nastavenie a správanie sa pomaly začína prejavovať aj vo vyspelých krajinách. Celkom určite k tomu dopomohla historicky najvyššia inflácia aj u nás. A domnievam sa, že toto podvedomé nastavenie má veľa ľudí kvôli nefungujúcim peniazom. Tak sa jednoducho ocitáme v cykle nadmerného konzumu, ktorý je z časti podnecovaný aj tým, že peniaze strácajú hodnotu, strácajú kúpnu silu. Skúsim to zhrnúť ako vždy. Dnešná trhová ekonomika je do istej miery postavená na princípe dlhu a konzumu, čo je problém, že častokrát my ako jednotlivci sklzávame do toho pasce nadmerného konzumu
Myslím si, že takým prvým krokom k udržateľnejšiemu životnému štýlu je, aby sme sa úprimne pozreli sami na seba, zhodnotili, čo nám v živote robí skutočnú radosť, čo nám pridáva spokojnosť. Ak obmedzíme okamžitú spotrebu, tú nadmernú spotrebu, môže nám to výrazne pomôcť vyhnúť sa takému kolobehu nekonečných splátok a dlhov. Druhým krokom je podľa mňa úprimne sa pozrieť na to, v akom stave sú štátne peniaze, ako nevýhodne je nastavená monetárna politika. Finančná sloboda sa dá veľmi ťažko dosiahnuť v prostredí, kde neustále dochádza k navyšovaniu zásoby štátnych peňazí, poklesu kúpnej sily. Je to naozaj niekedy ako silný protivietor a vy jednoducho nestíhate držať krok. Riešenie by mohlo spočívať v zmene myslenia, nastaviť sa na účtovnú jednotku peňazí, ktoré sú nemenné, ich zásoba je konečná, nedajú sa manipulovať a kúpna sila je výrazne na vzostupe. Ešte by som rád dodal, že nadmerný konzum je jedným z výrazných prispievateľov krízy životného prostredia a preto si myslím, že Bitcoin môže zohrávať naozaj významnú kľúčovú úlohu v znižovaní emisí, odpadu, negatívnych dopadov na životné prostredie a byť jedným z takých významných riešení klimatickej krízy. Nehovorím to len tak, hovorím to z úprimného presvedčenia, z takej vlastnej skúsenosti, keď sa pozriem sám na seba, ako som sa ja dokázal v tom nadmernom konzume zmeniť. Bolo by odvážne tvrdiť samozrejme, že mám definitívne takéto nastavenie, že som úplne nad vecou, nie som. Chcem len povedať, že Bitcoin celkom zásadne a jednoznačne zmenil spôsob, akým sa pozerám na zbytočnú spotrebu. Som si istý, že mnohí z vás to majú veľmi podobne. Môžete mi kľudne aj napísať v komentároch, či ste si na sebe všimli zmenu v tomto smere, odkedy vlastníte Bitcoin. No a týmto by som rád skončil dnešné video. Ďakujem vám za pozornosť. Nech sa vám darí. Ahojte.